Drahý náš Pane Ježiši, Ty si vstal z mŕtvych. Možno tomu úplne nerozumieme. Možno sa pýtame, ako to bolo, ako sa to stalo, ale vierou sa chceme aj dnes radostne držať tejto správy. Lebo aj v našich životoch ťa spoznávame ako toho, ktorý je živý, ktorý oživuje a život dáva. Amen. Milí bratia, milé sestry, prednedávnom naše Slovenské národné divadlo uviedlo jednu trochu kontroverznú hru. Má názov Ježiš z Montrealu. A možno ste zachytili v médiách veľmi rôzne a búrlivé diskusie a reakcie na túto hru. Časť ľudí s nej bola nadšená, chválila ju ako veľmi vzácny podnet k premýšľaniu nad duchovnosťou, nad spiritualitou v dnešnom sekulárnom svete a v prostredí dnešných veľkých miest. Ale druhá časť reakcií bola veľmi pohoršená a veľmi búrlivo zareagovala na túto hru ako na rúhavú, ako znevažujúcu Kristov život a Kristovú obeť. Možno ten príbeh poznáte, pretože táto hra bola spracovaná podľa rovnomenného staršieho filmu. Hovorí o tom, ako jeden neveriaci herec dostane od miestneho katolíckeho kňaza za úlohu, aby nanovo dramaticky spracoval tradičný veľkonočný príbeh o utrpení a vzkriesení Pána Ježiša. A keďže je neveriaci, keďže do tej chvíle neprichádzal veľmi s kresťanstvom do kontaktu, urobí to všetko po svojom. A nie všetko v tom jeho novom spracovaní sa zhoduje s tradičným biblickým podaním veľkonočných udalostí. A aj priamo v tej hre, niektorí sú tým nadšení, ale mnoho ľudí, vrátane aj toho kňaza, ktorý ho poveril a povolal, je z toho pohoršených, pobúrených a vyrušených. Viete, čo spôsobuje najväčšie pohoršenie? Ktorá časť tých paší a veľkonočného príbehu v podaní tohto herca? Súvisí to s dnešnou nedeľou. Je to jeho veľmi osobité spracovanie udalosti vzkriesenia. Zobrazuje ho iba veľmi nejasne. Iba náznakovo. Mnohým z toho vychádza, že vzkriesenie vlastne popiera a dáva mu iba symbolický význam. A tak to viacerých rozčúlilo. A podrobili v hre, ono trošku tak sa točíme, priamo v hre, toto hercovo spracovanie zdrvujúcej kritike, ale potom nastala aj zdrvujúca kritika na samotnú hru Ježiš z Montrealu. Ako si to mohli dovoliť takto znevážiť Ježišovo vzkriesenie? Ale pre mňa osobne táto hra vyjadruje veľmi dôležitú pravdu, ktorú si v dnešnú nedeľu chceme pripomenúť. Totiž z hercovej strany, zo strany neveriaceho herca, to ani inak nemohlo dopadnúť. Inak to nemohol spracovať. Lebo mu niečo veľmi dôležité chýbalo. A tak táto hra vyjadruje okrem iného aj jednu veľmi hlbokú pravdu. A my ju v nej my smieme tušiť a vidieť. Totiž pre toho, kto zatiaľ nezažil na svojej vlastnej koži Božiu zachraňujúcu moc ako tento herec, kto sám ešte nebol Bohom skriesený k novému duchovnému životu, kto nezažil Boží dotyk, pre toho bude vzkriesenie vždy iba niečím nejasným, nepochopiteľným, ťažko priateľným, možno iba nejakým podobenstvom, rozprávkou, alebo v lepšom prípade iba akýmsi symbolom a vyjadrením toho, že pravda a láska raz musia zvíťaziť nad lžou a neprávosťou. Že dobro víťazí. Nič viac. Až keď sami Božiu moc zažijeme vo svojom živote, až vtedy sa nám otvoria oči, a my začneme vnímať vzkriesenie ako reálnu udalosť. Tomuto hercovi to zatiaľ chýbalo. Áno, postupne príbeh Ježišovho umučenia a vzkriesenia začal ovplyvňovať jeho život.
Ale ako ten, kto zatiaľ nezažil Boží dotyk, o tom naozaj mohol hovoriť iba náznakovo, symbolicky, veľmi nejasne. Ale my si v dnešnú nedeľu chceme hovoriť o príbehu jednej ženy, ktorá síce priamo ešte Ježiša nepoznala, žila niekoľko storočí pred ním, ale ktorá by tú správu dnešného dňa s veľkou radosťou prijala. Lebo ona ten Boží dotyk vo svojom živote prežila. Ale o nej si budeme čítať a hovoriť až po piesni nášho spevokolu, takže poprosím náš spevácky zbor, aby vystúpil dopredu. Potom vyjdem hore na kazateľnicu a budeme ďalej pokračovať v našej veľkonočnej radosti a premýšľaní. Skloňme sa v tejto chvíli k modlitbe Pánovej. Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame viníkom svojim. I neuvod nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje kráľovstvo i moc i sláva na veky. Amen. A tak v tejto chvíli povstaňme a vypočujeme si Božie slovo, ako ho nachádzame v prvej knihe Samuelovej v 2. kapitole od 1. po 8. verš, takto v mene Pánovom. I modlila sa Anna a prehovorila. Plesá mi srdce v Hospodinovi. Vyvýšil sa v Hospodinovi môj roh. Ústa sa mi rozšírili proti mojim nepriateľom, lebo radujem sa z Tvojej pomoci. Nikto nie je svätý ako Hospodin, lebo nie je to nikoho okrem Teba. A nik nie je skalov ako náš Boh. Nehovorte viac tak veľmi hrdo. Nech nevychádza drzosť z vašich úst. Bo vševedúcim Bohom je Hospodin, ktorý zváži skutky.
Polámené sú luky silných, klesajúci sa opášu silou. Síti sa dali najať za chlieb a hladní prestali lačnieť. Neplodná zrodila siedmých, na synov bohatá vedne. Hospodin usmrcuje i oživuje. Do záhrobia vovádza i vyvádza odtiaľ. Hospodin ochudobňuje aj obohacuje. Ponižuje i povyšuje. On dvíha bedára z prachu a chudobného zodvihne z blata. Amen. Toľko slov z písma. Milí bratia, milé sestry, verím tomu, že slávnostné veľkonočné kresťanské zhromaždenie. Asi ste aj z tohto Božieho slova vytušili, že tou, ktorá prežila Boží dotyk, ktorá zažila Božiu moc vo svojom živote, je starozmluvná Anna. Ona už dávno pred Ježišovým zmrtvých staním okúsila, že Boh je mocný, že Boh je ten, ktorý oživuje a navracia stratenú nádej. Ona to veľmi konkrétne prežila na vlastnej koži. Radosť z tej Božej záchrany vložila práve do tej piesne, ktorú sme si pred malou chvíľou prečítali z Božieho slova. Je to krásna, vzácna pieseň, ktorá nám pripomína mnohé Dávidove žalmy. A vidíme s nej, že Anna musela mať z niečoho obrovskú radosť. Tej radosti má obrovský dôvod. Totiž Anna si v podstate prešla cestou svojej osobnej Veľkej noci. Nie len veľkonočnou nedeľou, ale aj temným Veľkým piatkom. A Pán Boh, Hospodin, skriesil Annin život k novej nádeji. To, čo totiž prežívala pre touto piesňou, to, čím si všetkým prešla, bola doslova duchovná smrť. Zúfalstvo, beznádej, ale aj strata zmyslu života. Asi väčšina z nás pozná jej príbeh. Anna bola neplodná. Nemohla porodiť svojmu manželovi Elkánovi dieťa. Je to ťažké prežívať aj v dnešnej dobe. V tých dávnych dobách to bolo ešte oveľa ťažšie. Lebo to pre danú ženu znamenalo obrovskú potupu, hanbu a výsmech. Elkána mala aj druhú manželku Peninu a tá mu rodila deti. Preto Penina začala byť pyšná a začala Annu ustavične potupovať, podpichovať a trápiť. Neustále jej dávala pocítiť, áno, ty si tá neplodná. Ty si tá, ktorej život bol zavretý a mŕtvý. Ty si tá, ktorú Boh odvrhol. V tom príbehu čítame, že Annine dni sa naplnili ustavičným hladovaním a plačom. Anna zažívala svoje osobné podsvetie. Doslova peklo na zemi. Bola akoby mŕtva. Ale Hospodin vypočul jej modlitbu, vypočul jej modlitby plač. Vypočul tu, keď sa modlila vo svätyni v Šíle. A nakoniec sa jej narodil vytúžený syn menom Samuel. Práve po tejto udalosti spieva Anna našu prečítanú pieseň. Boh jej dal život. Boh to zmenil. A tá pieseň je plná doslova veľkonočnej viery. Bola síce spievaná niekoľko storočí pred Veľkou nocou, pred Ježišovým vzkriesením, ale je aktuálna stále znova a znova. Anna v nej spieva o svojej radosti v Bohu. Vyznáva, že Boh je ten, ktorý poráža svojich nepriateľov, vyvádza zo záhrobia a dvíha z blata tých, ktorí do neho padli. Taká vzácna a krásna pieseň. Keby Anna žila o niekoľko storočí neskôr v Jeruzaleme, asi by vôbec nemala problém prijať aj správu o Ježišovom vzkriesení.
Mala na to dôvod. Ona totiž Božiu oživujúcu moc prežila sama na vlastnej koži. Spoznala Boha ako toho, ktorý to, čo je mŕtve, mení na živé. A keď Boh mal moc skriesiť jej odumierajúci život, prečo by nemal moc skriesiť aj život svojho jednorodeného syna? A tak ani na radosť je radosťou Veľkej noci. Bratia a sestry, Anna však nie je jediná. Keď si listujeme stránkami Biblie, nachádzame príbehy mnohých ďalších mužov a žien, ktorí pocítili, že Hospodin nás vyvádza zo smrti do života. Že Boh kriesi a je mocný. Či to bol starnúci Abraham? V Cháranie si myslel, že jeho život končí. Že nič nové nie je pred ním. A predsa Boh mu ešte dal to najkrajšie a najdôležitejšie v tých ďalších rokoch. A prebudil ho k novému životu. Koľkokrát král Dávid bol na dne obkľúčený nepriateľmi. Myslel si, že je blízko smrť. A Boh zasiahol. Spomeňme si aj na staručkého Zachariáša, ktorý prežíva v určitej obmene presne to isté, čo Anna, keď v rukách drží narodeného syna, budúceho Jána Krstiteľa. Spomeňme si na Simeona, ale aj na Izrael v egyptskom otroctve, kedy si mysleli, že celý národ zomrie a je všetkému koniec. Spomeňme si na ženu hriešnicu, ktorú čakalo kameňovanie, istá smrť, a Ježiš ju svojim odpustením zachránil. Spomeňme si na ďalších mužov a ženy, ktoré spolu s Annou môžu vyznávať, že Hospodin je ten, ktorý nás vyvádza zo záhrobia k novému životu. A je veľmi zaujímavé, a preto som aj rád, že uprostred kázne vystúpil náš spevácky zbor, že mnohí z týchto ľudí, viete, čo robia bezprostredne po Božej záchrane? Spievajú. Z písma poznáme Márinu pieseň, ktorú spievala potom, ako Izraelci prešli suchou nohou cez Červené more. A tiež si prežili svoju Veľkú noc, keď ich dobiehalo egyptské vojsko a oni mysleli, že tam zahynú. A Boh ich zachránil. Poznáme aj tie spomínané mnohé Dávidové žalmy, kde sa raduje z Božej nečakanej záchrany. Poznáme aj spev Zachariáša zo začiatku Lukášovho evanjelia, keď tento starý muž drží v rukách svojho narodeného synčeka. Ľudí Božia záchrana pozýva k spevu. A pre týchto všetkých nie je Božia moc, ktorá oživuje, iba nejakou rozprávkou alebo nejakým podobenstvom, symbolom, ale realitou, ktorá veľmi konkrétne zmenila ich životy. Aj preto žiaden z nich by asi nemal problém ani s evanjeliom Veľkej noci. Nezredukoval by ho na ten spomínaný symbol ani len na rozprávku. Radosne, s otvoreným srdcom by túto správu prijali. A ako je to s nami, sestri a bratia? Zažili sme už vo svojom živote podobný Boží dotyk. Podobnú Božiu záchranu. Keď nás vyviedol z blata, keď nás vyviedol zo záhrobia. Božie slovo nám hovorí o tom, že každý veriaci by toto mal zažiť. V liste apoštola Pavla Efeským čítame: ale Boh bohatý na zmilovanie, pre svoju veľkú lásku, ktorou si nás zamiloval, obživil nás Kristom, keď sme boli mŕtvi v prestúpeniach. Veď milosťou ste spasení. Každý človek by si mal prejsť
takýmto vzkriesením. Zo smrti hriechu do nového života s Kristom. Prežili sme to. Otvorili sme svoje srdcia tomuto uzdravujúcemu a oživujúcemu Božiemu dotyku. Každý z nás, kto toto prežil na vlastnej koži, koho Boh obživil z duchovnej smrti hriechu, môže svedčiť, radosne svedčiť o tom, že nemá problém uveriť v to, ako rovnakou mocou kedysi Hospodin obživil a prebudil k životu svojho mŕtvého syna. Radosne o tom spievame a vyznávame to aj v dnešnú nedeľu. Lebo sme to prežili a prežívame na vlastnej koži. Každý z nás, koho Boh vytiahol z bahna hriechu, koho Boh povýšil a vyviedol zo záhrobia, ten v to dokáže radosne veriť, prijať to ako vzácnú pravdu, ktorá premieňa jeho život a potom o tom aj s rovnakou radosťou ostatným ľuďom svedčiť. Ten sám dokáže spievať pieseň, žalm o svojej záchrane a novom živote v Kristovi. Prežili sme to? Ak nie, aj dnes sa nás Pán chce na novo dotknúť. Chce nás vyviesť zo záhrobia k novému životu, z blata k svojej vzácnej záchrane. Bratia a sestry, aj dnes preto chceme na novo uveriť. Obnoviť svoju vieru, lebo nieraz aj tá klesá, padá, prechádza záhrobím. Obnoviť ju a uveriť, že Boh je ten istý, ako vo veľkonočné ráno. Možno nie sme navonok svedkami nejakých veľkých zázrakov a uzdravení, ale smieme nanovo zažívať jeho moc, keď aj nás prebúdza k životu. Preto ho, kto toto nezažil, kto toto nezažíva, bude vždy Ježišovo vzkriesenie iba akousi metaforou, pekným symbolom, dávnym príbehom, ktorý nám možno chce niečo povedať, ale nič viac. Presne ako to bolo pre herca zo spomínanej divadelnej hry. A tá inak ani nemohla dopadnúť. Nemôžeme sa nad ňou pohoršovať, lebo nám hovorí tú veľmi vzácnú veľkonočnú pravdu, ktorú dnes počúvame. Ale pre každého, kto zažil Boží dotyk, je dnešný príbeh realitou, ktorá ovplyvňuje a mení jeho život. Nech sa tak v nás a medzi nami nedieje len v dnešnú nedeľu. Nie len zajtra, kedy budeme mať druhú slávnosť veľkonočnú. Nie len v to poveľkonočné obdobie cirkevného roka. Ale vždy znova a znova. Stále. Každý deň nášho života. Každý deň nášho života môže byť malou veľkonočnou nedeľou. Kedy to staré zomrie. A Boh nás povolá nánovo k sebe. A my budeme môcť spievať podobnú pieseň. Ako spieval náš spevácky zbor, ako spieval Dávid, Zachariáš, Mária, aj tá naša dnes spomínaná Anna. Amen. Poprosím o modlitbu. Pane náš Oče nebeský, ďakujeme Ti aj za túto chvíľu. Ďakujeme Ti za to, že kameň ostal odvalený a hrob prázdny. Pane, Ty si zvíťazil nad smrťou, Ty si vstal z mŕtvych. Chválime ťa, Pane, za to, že ťa môžeme poznať, že meníš naše životy, že nás ozdravuješ. Chválime ťa za plán záchrany pre každého z nás osobne, pre našu spoločnosť, naše spoločenstvo a tento svet. Oslavujeme Tvoje sväté meno. Ďakujeme Ti za to, že si medzi nami. Prosíme ťa o Tvoje požehnanie, aby sme vedeli kráčať spolu s Tebou.
Prosíme ťa, dotýkaj sa našich životov, meň ich, tak aby sme vychádzali z hriechu a smrti do večného života, kráčali spolu s tebou. Amen. Amen.